Pozeráte sa na svoje uhorky. Každý deň. A vidíte to. Žlté listy. Najprv jeden, potom ďalší. Panika. Máte pocit, že musíte niečo urobiť. Hneď teraz. Bežíte po radu. Čítate fóra. Počúvate susedov. A všetci hovoria to isté. Viac vody. Viac hnojiva. Chémia. A tak to urobíte. Lejete na ne hektolitre vody. Sypete drahé prášky. Striekate zázračné postreky. Cítite sa ako záchranca, ale robíte najväčšiu chybu svojho života. Zastavte sa. Hneď. To, čo robíte, nie je záchrana. Je to poprava. Pomaly a bolestivo zabíjate svoje rastliny. A ani o tom neviete. Zabudnite na nedostatok dusíka. Zabudnite na choroby a škodcov. Aspoň na chvíľu. Pravda je oveľa jednoduchšia. A oveľa horšia. Vaše uhorky sa dusia. Áno, počujete správne. Dusia sa. Priamo vo vašej záhrade. A vy ste katom, ktorý im upcháva prívod vzduchu. Korene rastliny potrebujú dýchať. Potrebujú kyslík rovnako ako my. Keď pôdu prelejete, vytlačíte z nej všetok vzduch. Vytvoríte bahenný kúpel bez života. Bez kyslíka korene nedokážu prijímať živiny. Môžete mať v pôde najlepšie hnojivo na svete. Je to zbytočné. Je to ako dať človeku jedlo, keď sa topí. Najprv potrebuje vzduch. To žltnutie, to je volanie o pomoc. Rastlina kričí, že hladuje. Hladuje, aj keď pláva v živinách. Korene sú paralizované, nefungujú. A vy prilievate ďalšiu vodu. Utláčate pôdu okolo. A s každou kvapkou, s každým krokom ste bližšie ku koncu. Ku koncu vašej úrody. Takže čo teraz? Ako to napraviť? Riešenie je jednoduché. Také jednoduché, že sa naň zabudlo. Nepotrebujete chémiu. Potrebujete zdravý rozum a staré vidly. Prvý krok. Prestaňte polievať. Okamžite. Pôda musí preschnúť. Necpiete do nej vodu, kým nie je suchá aspoň na hĺbku prsta. Druhý krok. Prevzdušnenie. Opatrne. Vezmite vidly alebo starý nôž. A vo vzdialenosti 10 až 15 cm od stonky urobte niekoľko hlbokých vpichov do zeme. Neríte. Nekopte. Len robte diery. Jemne pohybte nástrojom tam a späť. Tvoríte vzduchové kanáliky. Dávate koreňom šancu sa nadýchnuť. Tento jednoduchý akt je pre rastlinu ako otvorenie okna v dusnej miestnosti. Okamžitá úľava. Tretí krok. Mulčovanie. Keď pôda trochu preschne, pokryte ju slamou, senom alebo pokosenou trávou. Nie hrubou vrstvou. Len tak, aby chránila pôdu pred slnkom a zabránila tvorbe škrupiny. Mulč udrží pôdu kypru. Reguluje vlhkosť. Zabraňuje tomu, aby ste to znova prehnali s polievaním. Je to poistka, ktorú nám dala príroda. A čo hnojenie? Na korene teraz zabudnite. Sú v šoku. Ale môžete pomôcť listom. Rýchla prvá pomoc. Vezmite starý postrekovač. Dajte do litra vody lyžičku horkej soli. Epsomskej soli. Je to síran horečnatý. Horčík je kľúčový pre tvorbu chlorofilu, zeleného farbiva. Zľahka postriekajte listy. Zo spodu. Tam má rastlina pory. Je to ako infúzia priamo do žily. Rýchla energia, kým sa korene nespamätajú. Nerobte to na priamom slnku. Robte to ráno alebo večer. Inak listy spálite. A to nechcete. A potom? Trpezlivosť. To je najťažšia časť. Príroda má svoje tempo. Dali ste jej šancu. Teraz čakajte. Sledujte. Nové listy by mali rásť zelené. Silné. Toto je tajomstvo. Nie je to o tom, čo pridať. Je to o tom, čo odobrať. Odobrať prebytočnú vodu. Odobrať zhutnenú pôdu. Odobrať paniku a nahradiť ju starou múdrosťou. Vaša záhrada nie je továreň. Je to živý organizmus. Naučte sa ho počúvať. Žlté listy nie sú choroba, sú symptóm. Sú to správy od vašej rastliny. Naučte sa ich čítať. Prestaňte svoje uhorky topiť v láske a vode. Dajte im priestor dýchať. A odmenia sa vám. Úrodou, na ktorú budete hrdí. Ak chcete viac takýchto pravd, ktoré vám v záhradných centrách nepovedia, odoberajte tento kanál. Učíme vás, ako naozaj rozumieť pôde. Nielen sypať do nej chémiu,